celkom dobré odložence na to, že je dneska 2. júl a že si museli matku vychovať samé, ale sú naozaj prekrásne a takmer všetky odložence, ktoré na prvú dobrú vychovali matku, tak vyzerajú takto. Tie odložence, kde sa tie matky museli dodatočne pridávať, sú samozrejme o niečo slabšie, bo je tam poznať, že o nejaké tie 3-4 týždne neskôr tam prišiel vlastne nový plod. Ale takých rodín je v týchto 90 asi 20. Zvyšok je všetko matky, ktoré si dokázali tie včely vychovať. No a niekto mi písal, že to robím slabé, že mal by som brať viacej plodových rámikov. Tak toto sú včely z 2 plodových rámikov, z jedného zásobného a nie je nutné brať viacej, pretože potom bude hroziť akurát tak riziko, že sa vám ten odloženec vyrojí. A áno, aj odložence sa môžu rojiť, a kto tvrdí, že nie, tak nevie, o čom hovorí, pretože mne samému sa tento rok vyrojilo niekoľko odložencov. Takže treba tú silu toho, ako to urobiť, to mladé včelstvo, tak treba to vedieť odhadnúť a samozrejme vedieť to nejako napasovať na tie prírodné podmienky, kde sa nachádzame. A tu aj v Studenke, aj v Stupave je to také, že 2 plodové rámiky, niekedy od konca apríla do konca mája, respektíve skôr do polovice mája. A potom tie odložence môžu mať takúto fazónu a prakticky naozaj už len krmiť, liečiť a nemusím s tým robiť vôbec nič. No a verím, že niekedy v marci budúcom roku niekomu spravia radosť, kto si ich osadí do svojho úla.